To je katapult. Ale nepáči sa mi, stále ma drží ten pás. Dnes tu budem v roli predskokana, takže Marošovi idem poriadne zahriať auto a nielen auto, ale aj brzdy a pneumatiky, pretože máme tu karbonkeramické brzdy, ktoré budú veľmi dobre brzdiť, respektíve mali by aj po niekoľkatých ostrých kolách. A taktiež máme tu pneumatiky CAP 2R, to znamená sú to semislíky a tie potrebujú nejaké teplo na to, aby fungovali správne. Takže ani prvé, ani druhé kolo nebude k dispozícii maximálny potenciál pneumatik. Toto zrýchlenie je velice návykové. Pneumatiky už sa zarezávajú, to už sa začína zakusovať do asfaltu. Brzdy, mám pocit, že ešte lepšie ako v prvom kole. To je katapult. Ale nepáči sa mi, stále ma drží ten pás. To by som úplne nechcel, aby ma držal. Toto bolo dobre načasované, ale tá prevodovka mi tam zahaprovala trošku. Ale keď zasiahne tá strašná kontrola v tomto medzirežime, tak zasiahne príliš ostro a to ma spomalí.